A berete aj nejaké lieky na nervy? Nie zatiaľ? Začnem brať už. Hej? A kde má ženu? A kde je Milka? Kto to vedel? Molinka. Ozaj, kde je Milka? Porodila či nie? Dobrý večer, vážení priatelia. Áno, ale... Končíme aktivačne až o 6:30 večer, pretože sme nestihli dôjsť aj po kríž, tam sú prostitútky stoja. Že ma zahovorili. Počkajte, postojte chvíľu. Že len za 20 dajú. Akože za 20 A ja eur? som nemal 20 eur. Ja Hej. som mal len 10. Tak ste mali... Aj to len požičané. A už si to dal mimliaka, či nie? Už si mal umlík. Ja som mal... Čo som to mal? Halušky z brindou iba. Ty si mal pele. Ja som chcel. Čo? Ja to poviem takomu. Máme. Starému otcovi z Očovej. No poď už. No Poď, vidíš, lebo neprídeme. to boj, jo. To si všetko natáčala, Ešte natáčam. ale to nemôžeš. Ale nie, ale pekný. Iga popel si potešte. Zero si maminu haň. Joj. Hej.